42-ročný muž sa zo zranení, ktoré si pravdepodobne spôsobil sám, zotavuje v novozámodskej nemocnici. Pacient, ktorého včera večer záchranka priniesla s krvácajúcim penisom na urologické oddelenie, sa zrejme nepodrezal na ulici, odkiaľ ho vzali, ale v záhradnej chatke, v ktorej prespával. Pod viaduktu, kde krvácajúceho muža videla náhodná okolejúca, prešiel zhruba 500 metrov. V týchto miestach už zrejme nevládal, preto vošiel do obchodu. Poprosil kolegu, ktorý bol ešte v predajni, aby mu zavolal záchranku a koľko sa porezal. Spolu so záchrankou dorazili na miesto aj mestskí policajti. Dezorientovaný muž krvácal z penisu. Mestským policajtom tvrdil, že sa na intimnom mieste porezal sám. My sme sa ho pýtali, že čo ho k tomu viedlo, alebo vlastne čo ho to napadlo. On sám nevedel vysvetliť toto konanie, ako bol silne pod vplyvom alkoholu. Nebol agresívny ani na nás, ani na osádku RZP. Muž je síce v zlom psychickom stave, ale mimo ohrozenia života. Mrzačenie pohlavných orgánov sa však prevádzalo už v dávnej minulosti. Zámerom bolo dotyčného ponížiť. V súčasnosti sú však najčastejšou príčinou duševné choroby. Najčastejšie teda ťažká hlboká depresia alebo schizofrénia. Ja si pamätám pacienta, ktorý si vrchnáku moc fľaše si amputoval semenník. Hoci vždy ide o výnimočnú záležitosť, o podobných chúlostivých prípadoch sme vás informovali už v minulosti. Veľakrát išlo najmä o žiarlivosť u žien. Bez možnosti kaucie a na doživotie. Tak sa skončil prípad ženy, ktorá zo zlosti pre rozchod odrezala bývalému manželovi penis a orgán hodila do drvičky na odpad. Stalo sa to v americkom meste Santa Ana v Kalifornii. V austrálskom meste Adelaide zasa pred pár rokmi nahnevaná žena manželovi odrezala a podpálila penis. Dôvodom mala byť jeho údajná nevera s viacerými ženami. Toto už boli zábery na jedného z najhľadanejších a najbrutálnejších lupičov Ameriky. V novembri minulého roku skončil v putách českej polície a agentov FBI. Okrem ostatných trestných činov podnikateľovi, ktorého mučil, odrezal penis.